Narodil sa v Bratislave. Je bývalý podpredseda občianskeho združenia Srdcom doma. Pôsobil ako aktivista v boji za volebné práva zahraničných Slovákov, zakladajúci člen platformy Pražská kaviareň, zakladajúci člen občianskeho združenia Zjednotená Bratislava, niekdajší senior konzultant Institute of Security and Defense, bývalý majster výpravca dopravného podniku Bratislava, pôsobil v rôznych stredových politických zoskupeniach a stranách. V roku 2022 kandidoval za poslanca Ružinova, autor rôznych kontroverzných blogov a statusov, milovník kofoly a dobrého hambáča. Vítaj, Lukáš. No ďakujem ti, David, ja som ani nevedel, že toto všetko ako keby mám za sebou. Ja sa sám seba považujem za úplne bezvýznamného človeka, takže ďakujem ti. Takže ty si ten jeden z mála tých, ktorí vlastne stoja za bratislavskou mudrovačkou, tým, že vlastne občianske združenie Zjednotená Bratislava bolo impulzom pre vznik mudrovačky. Ešte o to viac pomohli tomu práve tie tvoje kofoly. Čo mi k tomu povieš? Prečo vlastne si sa rozhodol ľudí pozývať z celej Bratislavy, aby chodili na nejaké stretnutia pri kofole? Tak zdalo by sa začať úplne od začiatku z nejakej anabázis pre niekoľkých rokov dozadu, ale to asi nechceme. Sme tu sme v Bratislavi, ja sám som Bratislavčan, som rodený Bratislavčan a záleží mi na Bratislave, logicky. Vychovávam tu dve céry krásne, no a chcem, aby sa tu dobre žilo. No a práve preto je vidno, že aj tá spoločnosť je rozdelená a naopak táto kofola má byť o tom, aby sme sa spájali, aby sme sa networkovali, aby sme sa znovu rozprávali. Aj tí ľudia, ktorí predtým sa rozprávali, ale teraz zrazu bojujú proti sebe a označujú sa, nálepkujú sa, jedni sú dezoláti, druhí sú šorošovci, tretí sú neviem akí, tak ja som údajne aj šorošovec, aj dezolát, takže teší ma. Si mi zobral moju otázku z úst. Ja som sa ťa rovno chcel spýtať, že prečo si sa sám nazval dezolátom vo svojom vlastnom statuse? Že čo bol taký impuls? No to je práve to, že tým, že ja som, jak si to vymenoval, že čo všetko som robil, či už je toto Srdcom doma, Pražská kaviareň, tak tieto veci boli vnímané veľmi pozitívne a hlavne povedzme to nechcem povedať, že demokratickou, ale takou jednou stranou občianskeho sveta. A či už to bolo aj s rôznymi neziskovkami. No a tým pádom tá druhá strana ma nazývalo, že som teda dezolát, lebo som sa tam kamarátil s Rizmanom a som tam s ním na fotkách a s Jurom Šeligom a so všetkými týmito ľuďmi. No a teraz, keď vlastne kritizujem to, ako to teraz v Bratislave vyzerá, tak tá skupina, ktorá ma predtým ako keby chválila, tak otočila, že nie, ja už som sa zmenil a ja som vlastne nejaký dezolát, lebo nemám právo sa pýtať a nemám právo kritizovať veci ako sú. Takže som aj dezolát, aj šorošovec zároveň. Je to také zábavné. Ale je to ináč super, lebo práve ide aj o to, že keď sa máme spájať, tak tým pádom sa môžeme aj s jednou stranou ľudí baviť aj s druhou stranou. A ja naozaj priateľov takto neselektujem. Veľa ľudí to robí tak, že či už na tých sociálnych sieťach, či je to Facebook alebo čokoľvek iné, tak si ako keby vymazávajú ľudí, že s týmito sa ja rozprávať nebudem. A prečo? V prvom rade sme ľudia, sme susedia, sme kamaráti, sme bývali spolužiaci zo základnej, zo strednej, z vysokej, z druhej vysokej, tak prečo by sme sa nemali baviť? A máme rozličné názory, tak poďme sa baviť ako ľudia. To, že politici, ktorí nás zastupujú, však môžeme kritizovať aj jednu stranu, aj druhú stranu. Oni nám majú slúžiť, však oni sú naši zamestnanci. Áno, platíme ich cez naše dane. A tie v poslednej dobe idú len hore. Keď som pozeral naozaj do tej tvojej histórie, my sme sa spoznali v strane Za ľudí, kde si bol. Tam si vtedy prezentoval aj to občianske združenie Srdcom doma. Veľmi si naozaj intenzívne bojoval za to, aby mohli tí zahraniční Slováci voliť, participovať na tej demokracii. Podarilo sa ti niečo dosiahnuť v tomto, alebo ako to hodnotíš? Takže to musím ísť tak trošku od začiatku, keď vlastne vznikla tá iniciatíva Srdcom doma, ktorá vznikla vlastne ako keby z tej platformy Pražská kaviareň, to znamená, že v Prahe. A najprv sa to začalo sieťovať, to znamená, že pripojil sa Brusel, Paríž, Malmo, proste po celom svete rôzne mesta. No a začali sme presadzovať to, aby sa dalo voliť zo zahraničia takým spôsobom, napríklad aj prezidenta, ktorého nemôžeme voliť zo zahraničia, alebo aj v ďalších voľbách. Lebo zatiaľ zo zahraničia sa dá voliť iba do Národnej rady Slovenskej republiky a to poštou. No a vlastne začali sme toto presadzovať. Ono je to tak, že keď niekto takéto niečo chce, tak väčšinou tí, čo sú na opozičnej strane vo veľkej politike, tak tí samozrejme tlieskajú, áno, a chceme to. A potom keď sa otočia, tak zrazu tí druhí,
čo boli pôvodne v koalícii, sú v opozícii a zrazu tí tvrdia, že to chcú a tí, čo sa ocitli v tej koalícii, tak no, nedá sa, neviem, nemôže sa. Ako je pravda, že bol som aj v takej medzirezortnej komisii, kde sa to riešilo, tam tedy vtedajší minister vnútra veľmi silno intervenoval aj námestník ministra zahraničia, to znamená, že boli tam akože vplyvy, ale žiaľ v tej dobe bola strana, ktorá zásadne tvrdila, že nie v žiadnom prípade ľudia v zahraničí by nemali rozhodovať o týchto veciach, takže to vlastne blokovali. Takže vlastne tam nejako to ostalo v takom štádiu, že niečo trošku sa zlepšilo, sú nejaké malinké veci, ale to samotné právo, žiaľ, ešte je to dlhý boj. Čo robíš teraz? Čomu sa venuješ? Ako tráviš čas? Je také zaujímavé, lebo moja manželka mi stále hovorí, že prečo mám také zvláštne hobby, lebo jedno z tých mojich hobby, alebo jedno z tých mojich záľub je práve toto ako keby verejné dianie. To znamená, že stále sa považujem ja sám seba za takého kvázi aktivistu a zaoberám sa práve týmto. To znamená, že snažím sa veci meniť k lepšiemu. Práve preto jedna z tých iniciatív, kde zase som sa nejak ocitol v tom jadre, tak to je práve občianske združenie Zjednotená Bratislava, ktorá v podstate aj tie kofoly, na ktoré si sa pýtal, tak pod touto hlavičkou to čiastočne ako keby organizujeme tie kofoly a rôzne iné akcie, lebo chceme spraviť pozitívnu zmenu. To znamená, že není to, že proti niekomu, aj keď to tak veľakrát tí, čo sú kritizovaní, tak to veľmi radi používajú, tento falošný argument, že je nejaký hejter, alebo ani nehovoria kritik, ale vyslovene, že hejteri a sú nejakí zlí, tak naopak to je len, reálne sa kritizuje to, čo je zlé, a ten dôvod je taký, aby sa ten človek uvedomil, že aha, keď toto není správne, keď tu porušujem nejaký zákon, alebo tu príliš plytvám verejnými peniazmi, no tak asi by som to mal zmeniť. Žiaľ, na Slovensku to funguje tak, že keď je niekto kritizovaný, tak začne útočiť na toho oponenta a namiesto toho, aby sa sám zmenil, tak ešte pridá. Ja som sám zablokovaný z tých mojich názorových oponentov, aj bez toho, aby som sa s nimi niekedy do nejakého reálneho konfliktu dostal. Zbytočne sa zatvárame do bublín a tým, že tých ľudí vykopneme preč, tak stratia aj potom možnosť prístupu k dobrým informáciám. Čiže ako keby ich posunieme, že dobre, tak ja sa s tebou už rozprávať nebudem, lebo ja už na teba nemám energiu, v poriadku, ale prečo blokovať? Nebudem sa s tebou rozprávať, tak ťa nechám tam, akože dobre, tak si hovor, čo potrebuješ, ale aspoň vieš prijímať informácie. Pretože mnoho informácií sa zdieľa práve prostredníctvom rôzne politické profily, kde tie zásadné a podstatné informácie sa mnohokrát práve tam zdieľajú, až potom na tých oficiálnych stránkach alebo oficiálnych profiloch. Potom tí ľudia sa nevedia dostať práve k týmto informáciám a sú o nich ukrátení. A potom hľadajú alternatívne zdroje a potom sa dostávajú do rôznych alternatívnych skupín, kde už potom je aj iný vplyv a kde už sú už aj iné záujmy a už sa ich snažia aj motivovať a manipulovať a nejakým spôsobom presvedčiť a tam sa to extrémizuje. Čiže tým, že sa my uzatvárame, že sa blokujeme, hej, tak sa extrémizujeme. Lebo v podstate si vytvárame len takú našu kognitívnu dizonanciu, že ja chcem len tí, ktorí so mnou súhlasia mať pri sebe. No tak to proste nefunguje. Ja si myslím, že práve tá diskusia by mala byť vecná, dobre, nemali by sme mať ad hominem útoky, že ty si taký alebo hen taký, alebo ti chýbajú vlasy alebo zuby alebo čokoľvek. Nemali by sme ten zjav komentovať, to je apel na všetkých, ktorí diskutujú, že neriešme diskutujúceho, riešme obsah. Že čo je vlastne tou misiou. A dobre si to pomenoval. Naozaj misiou je ako keby spájať tých ľudí naprieč politické spektrum a spájať, ako aby spolu rozprávali. Pretože v dnešnej dobe máme zásadný problém. Ľudia spolu nehovoria. Máme internet, máme neobmedzené paušály a napriek tomu nedokážeme spolu radšej rozprávať. Si píšu. Ja ti do toho vstúpim, ja si absolútne súhlasím so všetkým, čo si samozrejme povedal. Dáme ešte taký krásny príklad, že teraz vlastne naposledy sme mali kofolu na Novom Meste, tentokrát sme fotky nerobili, lebo žiaľ potom sa tie fotky rôzne šíria a rôzni predstavitelia mesta ich komentujú a tak ďalej a tak ďalej. Plus tam boli aj niektorí miestni a mestskí poslanci, ktorí vyslovene mali až strach, aby náhodou nemali nejaké problémy z toho. To znamená, že tu je vlastne aj atmosféra strachu, že jak je možné, že miestny poslanec alebo mestský poslanec, ktorý na tej dobrej strane síce ide s nami na kofolu, ale má strach byť na tej fotke samotnej. To je taký
prvý point a ten druhý point, že aj tieto kofoly sú veľakrát otvorené, lebo niekedy robíme teda, že len na hostia, ale to bolo, že všetkých z BA3 plus hostia. To znamená, že na tú BA3 tam kľudne mohol dojsť starosta Nového Mesta, kľudne tam mohol dojsť primátor, kľudne tam mohol dojsť kdokoľvek, hociaký poslanec, hociaký človek, diskutovať, kto chce diskutovať a došli tam aj úplne neznámi ľudia, ktorých sme videli vlastne prvýkrát. Toto je ten cieľ, to znamená, že poďme sa spájať a poďme všetci spoločne robiť niečo dobré pre to mesto. Každý asi chceme to isté. Chceme, aby sa tu dobre žilo, predpokladám. Tak ono zase, aby sme pomenovali, že čo je to dobré, čo chceme robiť. V prvom rade, aby sme ako ľudia sa medzi sebou nenávideli, alebo mali radi, poviem to rovno. Pretože to rozdeľovanie spoločnosti viedlo až ku atentátu na premiéra. Cieľom, ako si povedal, tej kritiky nie je polarizovať, cieľom je naštartovať občiansku diskusiu. Aspoň minimálne z mojej strany je tá snaha robiť to, že proste keď niečo poviem, že sa mi nepáči, tak mám aj to B, že viem, čo by som možno chcel. A myslím si, že je dôležité podporovať práve tých, čo robia dobré veci, aby ďalej v tom pokračovali. A keď takto každé občianske združenie robí nejakú dobrú činnosť a keď to zosumarizujeme, tak ako spoločnosť sa posúvame vpred. K tomu tak môžem teda ťa doplniť, tam sú také tri veci, že čo sa týka tých občianskych združení, práve tým, že v Bratislave ich je naozaj veľa, tak s niektorými už teda naozaj aj je nejaká spolupráca a sú tam nadviazané nejaké kontakty, čo považujem za veľmi dobré. A ešte sa trošku na chvíľku vrátim teda k tej kritike samotnej. Velice u mňa je kritizované, že preto som dezolát, lebo robím nejaké blogy raz mesačne a jeden sa volá, že ťažký január primátora Matúša Vala, ťažký február primátora Matúša Vala a takto som išiel a tam je vtipné, že mňa kritizuje a pritom to je len výcud z médií, to znamená, že vlastne len to, čo sa v médiách ukázalo za mesiac, tak to len ja vlastne prepíšem v bodoch a to znamená, že niečo písali v aktualitách, niečo písali dokonca v Smečku, kritizovali. Čiže niečo ako taký log, alebo áno, niečo proste v Postoji, to znamená, že vlastne naozaj len také zhrnutie, čo sa za ten mesiac ako keby stalo. Ja tam nedávam žiadny svoj nadhľad, nedávam tam nejaké moc svoje komentáre, možno len na začiatku 2-3 vetičky a na konci, to áno, to sa priznávam. Ale naozaj je to len taký sumár toho a na základe toho hovorím, že to sú moje ako keby veci. Nie, to nie sú moje, to sú to, čo sa objavili v médiách alebo čo sa objavili proste vo verejnom priestore alebo čo sa udiali na zastupiteľstvách. Takže nič z toho som si ja nevymyslel, takže ja to len sumarizujem, lebo naozaj dnešná doba je strašne rýchla a niekedy človek si už nepamätá, čo bolo pred 2 týždňami a určite ne pred 2 mesiacmi. Jeden z dôvodov, čo ty aj kritizuješ, možno niekedy aj oprávnenie je, že tí, ktorí nás zastupujú, nemajú v niektorých veciach vyhradený názor, ale v iných zase majú že extrémne vyhradený názor. A pritom sú to dve veci, ktoré sa vzájomne prepájajú. Napríklad čo sa týka vyvesovania vlajok napríklad na verejné budovy. Keď niečo vyvesujem, tak mám konzistentne nejaký prístup k istým veciam. Keď to myslím úprimne, tak to robím vždy a stále. A to sa nie vždy... Ja to asi upresním, lebo neviem, že či teda diváci vedia alebo nevedia, o čom sa my dvaja rozprávame. Ide práve o to, že keď bol nejaký teroristický čin vo svete, napríklad vo Francúzsku, tak sa vyvesila francúzska vlajka. Keď bol v Rakúsku, vyvesila sa rakúska vlajka. Keď bol v Čechách, tam nebol... Proste kdekoľvek, keď sa niečo takéhoto stalo, tak sa vždycky vyvesilo. Akorát keď sa stal teroristický útok, ten veľký práve v tom Izraeli, tak nechceli vyvesiť. V žiadnom prípade bol vysvietený Bratislavský hrad, iba že ten patrí pod Národnú radu Slovenskej republiky a vyslovene nechce. Dokonca primátorov brat na svojom sociálnej sieti na Facebooku podporuje, povedzme to, druhú stranu. A to znamená, že ak mám byť konzistentný, že vždycky som proti terorizmu, tak jak je možné, že keď sa stane terorizmus voči Izraelu, tak už izraelskú vlajku nevyvesím. A Bratislava má veľkú históriu aj v židovskej komunite, aj má silnú židovskú komunitu, dokonca niektorí sponzorovali primátora Vala a viem, že už sa s nimi bavím, oni proste, že už ho nebudú sponzorovať. Je pravda, že on už ich nepotrebuje, už má iných, ale že naozaj je to rana aj pre Bratislavu, lebo Bratislava vždycky bola tá kozmopolitná a boli tu aj tí Židia, boli tu Taliani, boli tu Nemci, boli tu Maďari, boli tu tí Slováci, bolo to tu naozaj všetko to tu bolo a teraz ako keby jednu časť obyvateľstva absolútne akože nie, s tými nechceme mať nič spoločné, lebo oni sú tí zlí. Jak oni sú tu zlí? Však oni tu už žijú koľko generácií? Dlhšie ako pán primátor, s prepáčením.
Ono je aj dobre niekedy akože postaviť sa proti zlu, lebo jedna z tých vlajok teda, je aj ukrajinská vlajka, lebo vieme, čo sa deje u našich susedov. Dobre, neviem, či to teraz sa dá považovať za terorizmus, lebo dobre, nechoďme do tejto témy, ale naozaj buď teda všetci, alebo nikto. Keď to ako takto selektujem, že niektoré áno, niektoré nie, tak potom vlastne presadzujem svoje vlastné názory za mesto. A to už podľa mňa nie je úplne akože košer. Ja som si napríklad zvolil zámerne byť v tomto smere neutrálny, pretože nechcem vyvolávať zbytočné vášnivé a emotívne reakcie. Jednak niektorým veciam nerozumiem, napríklad ukrajinsko-ruský problém je jasný, hej? Prekročenie nejakých hraníc a podobne to vieme pomenovať. Ale v týchto nejakých hodnotových témach, tak to je vec, ktorú má každý individuálne. Každý to inak vníma. A nechcem zbytočne jednu časť mojich kamarátov hnevať a jednu druhú časť mojich kamarátov hnevať. Lebo chcem konečne ako keby, poďme sa baviť o témach. Keď je problém terorizmus, tak sa poďme baviť o terorizme a poďme povedať, že čo s ním chceme spraviť. A nie dávať statementy bez riešenia. Ja ti rozumiem, len k tomu poviem, že teraz si zober, že je nejaká vlajka, či už je to ukrajinská, alebo duhová, alebo rakúska, alebo francúzska. Však ale to, že jeden je za, jeden je proti, to nijak nám nebráni sa spoločne baviť na tej kofole alebo niekde inde, alebo na zastupiteľstve, alebo kdekoľvek o tom, že či je teda dobre spravované mesto, alebo není dobre spravované mesto. O tom tá zjednotená Bratislava má byť. Ide naozaj o to, že však dobre, však je prirodzené, že ja mám na niečo iný názor, ty máš na niečo iný názor, môžeme si to vydiskutovať, či už verejne, alebo neverejne, ale sú aj veci, ktoré predsa máme nejaký prienik. A to môže byť napríklad ekonomická stránka Bratislavy, alebo hospodárnosť Bratislavy. Tak tam je jedno, že či som za Ukrajinu, alebo proti Ukrajine, alebo pod Ukrajinou, alebo nad Ukrajinou, tam je to úplne jedno. Tam je dôležité to, že či sa teda dobre hospodári, alebo zle hospodári. Tam je to proste úplne jednoznačné. Je to binárne. No, Ty si bývalý šofér dopravného podniku? Áno. A výpravca? A ako hodnotíš dopravu v Bratislave? Dobre, ja som bývalý šofér dopravného podniku a autobusy a istý čas som bol teda výpravca, dokým som nenapísal zlé blogy a bol som odtiaľ odstránený. Takže tiež kvôli politike, také vtipné. To možno, že niekedy aj odané vyťahnem, aj čo mám zmluvu o smieri, díky čomu som bol tak trošku dlho na sabatikale, aké som tam mal podmienky, že som musel vymazať nejaké blogy a statusy, ale však dobre, politika. Takže sme Dúfam, že za tento rozhovor ťa nebudú možno, že ma budú aj žalovať, ale ja to stále mám, tú zmluvu o smieri, takže to je úplne jedno. A tá otázka je, jak hodnotím dopravu v Bratislave, lebo ty si tu jazdil určite dennodenne. Ako to hodnotíš, ako Bratislavčan? Ako sa cítiš v meste? No, ono to má ako keby viacej hladín alebo viacej tých rovín. To znamená, že určite v Bratislave chýba taká nejaká tá ucelenosť, keď to beriem z toho globálu, to znamená, že naozaj je to trošku chaos. Ja som dlho žil v Prahe, v Brne, chvíľku som bol aj v Berlíne, to znamená, že naozaj to, čo my vidíme z toho zahraničia, tak to tu absolútne že chýba. Či to má vyriešiť tá električka, no bodaj by len, jak dlho to strašne trvá. O metre sa nikto ani nechce baviť, o nejakej štúdie realizovateľnosti už vôbec nie. To znamená, že nemáme taký systém ako celkový. Keď sa bavíme len čisto o MHD, tam je strašne veľa problémov aj vnútorných, to znamená, že naozaj aj tí samotní zamestnanci sú, ja to poviem na rovinu, sú utláčaní vyslovene a vyslovením robia zle. Je problém aj s tými autobusmi, trolejbusmi, je tam problém, že nie všade ten kamerový systém ide, to znamená, že čo je otázka bezpečnosti, je problém, že niektoré veci, ktoré sme nakúpili, urobili tomu veľké PR, vlastne teraz to stojí a nejazdí to, lebo vodíkové autobusy alebo tie dlhé trolejbusy a tak ďalej. To znamená, že všeličo sa robí kvôli PR, míňa sa na to strašne veľa peňazí, ale potom robíme veľké PR akcie, deň otvorných dní alebo detí, alebo všelijaké takéto akcie za 10 000, niekedy, keď to dokopy napočítam, tak až 100 000 eur, ktoré sa naozaj že vyhadzujú do luftu. Dobre, ide o to, že to je presne to, čo mňa strašne hnevá, že na jednej strane hovoríme, že na toto peniaze nie sú, na platy šoférov nie sú peniaze, ale inde sa nájdu. Na všetko možného nie sú peniaze, na tie základné veci by som povedal, akože na ten základný chod domácnosti peniaze nie sú, ale chodíme po dovolenkách, chodíme na žúrky.
A takto to je ako keby... To si mal aj také video raz, čo si hovoril práve toto prirovnanie, že áno. Ja to naozaj takto vnímam, že je strecha nám na hlavu padá, ale míňame peniaze na nové Lamborghini. Áno, potom presne vidíme, že tu niečo sa premočalo, tu sa míňali peniaze a všetkým sa to páči, jasné, mne sa páči Fontana, aj mne sa všetky tieto veci páčia, však sú krásne a sú to super videá, však žijeme dneska v takej dobe, ale nemôže to byť tak, že na úkor niečoho. Však čo by som, jak by som ja mohol žiť, že dobre, že nemám pomaly čo do chladničky nakúpiť, ale chodíme každé 2 mesiace na dovolenky a robíme si super videá a ja neviem čo všetko. No tak to fungovať nemôže. Keď sú na tie základné veci, tak potom môžeme aj tie ďalšie veci. Však sám primátor povedal, že sme druhé najchudobnejšie mesto po Sofii, tak nejak to povedal. Áno. Takže on povedal, že sme ale našli aké divné veci, ako keby peniaze sú. Už si videl svoj výmer za dane z nehnuteľnosti? Videl, no išlo to hore. Hej. Ja mám známu, ktorá má 82 m2 nebytový priestor, má tam v podstate malinkú kanceláriu. 2 parkovacie miesta, tuto u nás v Ružinove, a 611 eur. Ako nič. Ako lusk. A čo z toho má? Trávnik kosia súkromne, osvetlenie si platia tiež za svoje, lebo tiež súkromné pozemky, všetko si obstarávajú a riešia sami. A platia zádanie a nemajú z toho nič. Veľa ľudí sa mi práve sťažuje, to už teraz budem narážať na to, že sme najchudobnejšie mesto, no vyberú sa peniaze, ale sme chudobní, alebo sme neefektívni. Tu je otázka teraz. Lebo tak ako máme aj akože peňazí menej, ale máme aj možno aj náklady nižšie. Však nie sme po Švajčiarsku, že sa tu platí 5, 6, 7 tisícový plat ľuďom, čo šoférujú. Tu dávajú ľuďom len 2500, 2000 eur po priplatkoch. Hej? Čiže aj tie náklady, treba si to dať do pomeru, že koľko sa vybere versus koľko je náklad. Máme tie náklady také isté, ako sú zahraničia, ale výber polovičný. A čo všetko za tie služby za tie peniaze, aké služby sa dávajú? Ja sa vrátim ale späť k tomu, kde si ty odborník na bezpečnosť. Hodnotíš bezpečnosť Bratislave ako dobrú alebo ako zlú? Toto je strašne komplikovaná téma. Akože odpoveď sa tlačíš dobrá, zlá, ale ono to takto úplne nefunguje. Ono to takto nefunguje. Ja to asi poviem... Nedávno som sa s jedným kamarátom v práci alebo kolegom takto sťažoval na tieto veci. Jedna z tých bola teda aj bezpečnosť, že čo všetko je tu zlé, len do istej miery za niečo zodpoveda štát, za niečo zodpoveda mesto, za niečo musíme zodpovedať aj my sami. Áno, naozaj to tak je. Samozrejme, keď budem behať s bankovkami v pravej v ľavej ruke o 3:00 v noci a kričať, zoberte si peniaze, tak sa nemôžem sťažovať, že mi ich ukradnú a že ma napadnú. Dobre, ale vrátim sa sťažoval, on povedal, že čo sa sťažujem? Však voči nejakej Kambodži alebo Severnej Korei je to tu super. Áno, to si treba povedať, že naozaj, že je to v porovnaní s čím. Niekde horšie, áno, existuje vždy nejaké krajiny, či už je to v tej národnej politike alebo v tej komunálnej, že sú krajiny a mesta, kde je to oveľa horšie. A potom sú také, ktoré sú lepšie. Ja hovorím, že možno, že Slovensko je v top 40, tak čo sa sťažujeme, alebo že Bratislava, dobre, je v top 180, tak nejak, miest sveta. Áno, ale tak prečo nemôžeme byť nie v top 180, ale v top 150 napríklad. Takže toto je ako keby ten princíp, a aby som sa ti nevyvliekol z otázky. Áno. O tej bezpečnosti, ja som na to trošku už odpovedal. Je to strašne zložité, za niečo môžu ako keby národná vláda, to znamená, že do veľkej miery veľa vecí ovplyvňuje národnú vládu a niektoré veci ovplyvňuje teda to samotné mesto. Tam by som povedal za tú ako keby mestskú políciu. Takto, ja ich nechcem moc kritizovať, mnohých z nich totiž poznám a viem, že to majú veľmi náročné. A tam je problém to, že človek zavolá na mestskú políciu na takú vec, čo by mali riešiť mestskí policajti, ja neviem, na detskom ihrisku je partia, ožranou rozbijajú tam flašky, fajčia tam a chodia tam 3 dobermany. To je akože zavolá sa mestská polícia, že ona aj tak dojde za 50 minút. Ja už tam teda poznajú, aj keď volám, tak už vedia, pán Rajek zase volá, s čím mi voláte. Oni dojdú za 50 minút. A nie preto, že by nechceli prísť, ale preto, lebo musia niekde dávať dole botičku, hore botičku a tak ďalej. Ja som dlho žil v Prahe, tam nič takého proste neexistovalo. Tam chodilo to auto, takže nemuseli sa ani platiť tí ľudia. Tam chodilo to auto, prešlo druhé za 15 minút a došla domov proste pokuta, lebo stál tam, kde nemal. Ne, dávam botičku, dávam dole botičku, hádam sa s nimi.
kolektívna zodpovednosť už aj v Bratislave funguje, už sa posielajú aj tu, ale len v tých zónach regulovaného parkovania primárne. No znamená, že ideálne je, aby keď má Bratislava nejakú mestskú políciu, aby sa využívali na to, na čo sa majú. To znamená, že nie na s prepáčením dávanie tých papúč alebo botičiek, ale na to, na čo majú. To znamená, že na to stráženie, na to hliadkovanie, na to v noci sú aj veci, ktoré naozaj treba pochváliť. To, čo sa stalo na Obchodnej, to je veľký posun vpred. Aj v tom starom meste to naozaj, že ono to nie je tak, že iba všetko treba kritizovať. Čo je dobré, to treba pochváliť. To znamená, že sú tu aj veľké plusy vpred, sú tu aj veľké minusy. Zase, keď sa pozrieme na tú mestskú políciu a na tých riaditeľov, pamätáme si ten prípad, jak ten jeden z tých bývalých sa prevrátil, lebo pil, potom bolo výberové konanie. Nechcem kritizovať toho, ktorý tam je teraz, ale to výberové konanie tiež nebolo úplne košer. Keď si pozriete spätne, že kto všetko sa tam hlásil, tak tam sa hlásili niektorí také kapacity, že bývalý riaditeľ Slovenskej informačnej služby, teraz neviem, že či to bola rozviedka alebo kontrarozviedka, akože taká kapacita, ktorý proste vo svete ho uznávajú, ale pre nás není moc dobrý, lebo není ten dobrý kamarát. No. Vedel by si predstaviť, že by sa mestská polícia zlúčila so štátnou políciou, že by bola iba jedna polícia? Ako predstaviť si dokážem všetko na svete, ale nerobilo by to dobrotu. Nie, ono je dobré, že naozaj ju máme, len treba tie koncepcie naozaj naplňať a smerovať tým spôsobom, ako majú. Dokonca aj tí, čo riadia ako keby tie koncepcie, máme tu nejakých ľudí, tak oni majú akože dobré nápady, aj dobré smerovanie, len potom veľakrát z toho vedenia dojde, že nie sú na toto peniaze. Není dobre mať viacej kamier, aj keď to je ten trend, samozrejme, není dobre tie kamery, ktoré máme, aby mali väčšie rozlíšenie a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že tí, čo sú tam odborníci, či už je to aj ten Královič, alebo aj všetci ostatní, aj tí, čo sú hore, tak oni to sú akože super. Len potom väčšinou tí politici to pokazia, lebo tí povedia, na čo by sme tu investovali do bezpečnosti 150 000 eur, to je strašne veľa, poďme radšej spraviť festival za 200. Keď nám prezentovali výsledky mestskej polície, štátnej polície, tak jeden z naozaj z takých bolačiek celej mestskej polície je nedostatok ľudí. Robia aj videá náborové, snažia sa získať ľudí. Čo si myslíš, prečo sa im nedarí získať ľudí? To je to isté. Prečo nevieme zohnať šoférov do dopravného podniku? Prečo nevieme zohnať... Je to všetko len o tých platoch? Ale samozrejme. A teda keby tam bol... Priemerný... Koľko je teda plat, ktorý by mal byť? Dobre, aha. Poviem rovno, že odkažím tým, ktorí to sledujú, že koľko peňazí bolo. A to je presne to, že na tých bežných ľudí nie sú peniaze, ale pritom však zoberme si to úplne, že ja neviem, že či toto je tá téma, ale však čo spraví ten mestský policajt, alebo hociaký zamestnanec mestského podniku, ktorý zarába 1200, dajme tomu, aby zarábal 1400 a už by bol spokojný. Čo by spravil s tými 200 eurami? No minul by ich na potraviny, na dopravu, na zábavu, to znamená, že kam by sa vrátil? No vrátili by sa späť k tým ľuďom, k tým podnikateľom, tí by to zase dali do platov a oni to zase dajú späť do daní. To znamená, že to má vlastne multiplikačný efekt, že takto naozaj, však oni to iba minú, takže niekto sa väčšie platí, takže väčšia daň. Lebo nie sú ako ja, možno by strkali do ponožky. Do ktorej, ja by som vedel. Nemám ponožky. No dobre. Žartujem. Čo by si ty, keby si mal neobmedzené peniaze, neobmedzenú moc, ale mala by si urobiť iba jednu dôležitú vec pre Bratislavu, čo by si spravil? Čokoľvek. Jednu? Tak to je super ťažké, ale len jednu. Ja asi 50 vecí, čo by som zmenil. Ale jednu. Iba jednu, to znamená, že to jednu vec, ktorá úplne najviac by pomohla Bratislave, nejakým čarovným prútikom Harry Potterovským. Presne tak. Arabela. Spravil by som z Bratislavy 1 miliónové mesto. Abrakadabra a Bratislava milión obyvateľov. Dobre, a je jedna z vecí, ktorú by si nikdy nechcel zmeniť? To je super ťažká otázka. Prečo som mi to nepovedal dopredu, aby som sa... To je náska, aby si nebol pripravený. Čo by som určite nikdy nechcel? Čo zmeniť a čo zachovať? No je to teraz bude, možno, že bude taký trošku ezoterický, ale chcel by som povedať, že taký duch Bratislavy, lebo tým, že som starý Bratislavčan, samozrejme veľa vecí sa zmenilo, ale stále cítim taký ten duch tej Bratislavy. A to by som chcel, aby tu ostalo zachované, že sme Bratislavčania, sme hrdí na to, že sme Bratislavčania a ten duch Bratislavy. Ďakujem ti za pomudrovanie, to bol Lukáš. Ako sa môže šofér dostať bezpečnosti?
No tak ten paradox je práve ten, že je to presne naopak, že ja som najprv bol v bezpečnosti a k tomu šoférovaniu som si len odskočil, lebo som mal plnú hlavu a potreboval som mať nejakú takú tú prácu, že od do a neriešiť nič potom. To znamená, že to bola skôr len taká medzi prestávka, aby som si vyventiloval hlavu.